Zdravím vás lidi, dneska jsme pozváni na ukázku nějaký zahrady. Jo, zahrady. Takže užívejte video a tady máte ukázku, co všechno bude značka. Takže ďakujem, že sme sa tu všetci zišli v takomto počte. Borovička. Je to střela, fakt. Je pravda, že se bambus používal i jako mučící nástroj? Kantare! Chudák Tom! Števo, to je hezký jméno. Jak to, že máš diamant, ktorý ješ? Chutia diamanty. Já mám styl, já mám cash, nosím... Jinak ty jsi nenažraný. Mám tu kisky a mám chleba. Tak to super. Tak já si dám jeden chleba, prosím. Jeden bohatě stačí. Chleba. Děkuji. To jsem potřeboval. Takže, kto sa jak sa tam dostal? Nic, ešte sa to neotvára, ešte som tam ani nebol dneska. Bambus. Tu je. Dole, poď sem. Ale ešte to není. Kristian. No? Hele, já jsem tam byl jednou s tebou, jo, tak mám dělat překvapenýho. Akože mi to je jedno, no. Takže... Budu dělat překvapenýho. Jen tady? Nie tu ešte. Borovička. Je to střela, fakt. Totálně, to je skvělá. Joj. Tým pádom môžeme preraziť túto bránu. Takže prvý je tu Terminal Cox. Nice, takže môžeš z ktorej strany chceme začať? Chceli by ste začať z tejto alebo z tejto? Z tej? Dobre. Takže ako prvé tu máme japonskú sakuru. Čo je akože veľká tradícia v Japonsku, to asi poznáte. Potom je tu dub, taký veľký mohutný dub, čo nemohol byť iné. Tu je púšť, ako aj hnedá, akože červená púšť, aj obyčajná púšť. Potom je tu taká rastlina, tak táto, čo som sa nejak podarilo sa mi postaviť, čo reálne žije aj 5000, akože aj 1000 rokov bez vody. Som videl aj v realite, v botanickej záhrade, tak som toto nemohol dať a väčšinou listy bývajú aj 2 metre dlhé. Takže... Potom môžeme ísť do skleníka, si ja si myslím. To sú hociaké huby a machy, hociaké parazitické rastliny, takže môžeme ísť ďalej zatiaľ. A potom sú tu také bambusové listy, lesy. O bambusoch je veľmi známe, že veľmi rýchlo rastú, ale keby ste chceli nejakého bambusa zosadiť zo semiačka, tak ten aj semiačko klíči aj napríklad rok a niekoľko, lebo prakticky, lebo najskôr robí koreňový systém, až potom vyjde vysoko zo zeme pre hore. Pane průvodce, můžu mít dotaz? No? Je pravda, že se bambus používal i jako mučící nástroj? Tak áno, lebo je veľmi ohýbný. Děkuju. Akože zo spodu, keď chcete zaujímať, tak zo spodu bolo najhoršie to, že napríklad zasadili klíček, dali na to nejakú dosku a dali tam človeka a toho prepichlo, jak to rastie. Potom je tu Indonézia, akože
tento veľký ostrov som dal na štýl Indonézie. Sú to nejaké parazitické rastliny, orchideje. A áno, vidím, že to mi táto rasa zaujala. Toto sú krčiažníky, čo som postavil. Oni bývajú takéto menšie akoby rastliny, blížky, a oni vedia chytiť aj, akože živia sa tým, že keďže žijú málo plodnej zemi, tak živia sa tým, že ide napríklad hmyz alebo myši. Tie uvidíte tu, veľa kusov. Potom som tu mangrový strom, ako to žije aj v realite, keď ste niekedy nevedeli. Áno, a ešte tie krčiažníky môžu byť v niekoľkých farbách, a niektorých druhoch. Je to tu moc krásne. Ďakujem. Teraz sú tu zase ten bambusový lesy prechádzame. A tu sú potom už také močáriska. To je močárisko prvé, kde je viac už potom rostnatiek a sú aj nejaké orchideje. Sú tie modré orchideje. To by sa nemalo, ale náhodno sa mi podarilo. Aj tak som maťal. No a tým pádom, keďže žijú v malej pôde, tak sú tu aj mesožrové rastliny, aj orchideje spolu. To už mám odskúšané. Potom je tu močál, nedaleko jezera, kde sú tiež Má to tady mesožrové. rybu. Čo? Plavala vám tam ryba veľká. Kde? Tam, v jezere? No, ona už je vylovená. A tady běží. S takový červený mikini. Jaj. No a tu sú... to je tiež jedna mesožravá rastlina, že saracenie, a to je väčšinou v Amerike. Dobre, to je baobab, pôjdeme nejak rýchlo. A baobaby majú v sebe veľa vody. Že napríklad keď toto zničím, tak ide veľa vody z toho. A veľa práve starých ľudí, čo žijú v Afrike, tak používajú baobaby na vodu. Pohode. To zase viem. No potom je tu džungla. A tam aj sú niekedy veľké stromy, napríklad tento tungový strom a rafézia. Toto je parazitická rastlina, ktorý nemá žiadne zelené listy a ona sa živí na tomto veľkom stromu. A tým pádom ona má strašne veľké kvety a to je jedna z najväčších, čo má rastlina, čo má jedna z najväčších kvetov. A veľmi smrdí. A tu sú menšie trávy, aj tu menej úrodná pôda, tým pádom je tu menšia tráva, sú tu hociaké tiež také rastlinné, väčšinou bývajú vzácne. Bývajú zosamnými. Áno, snažil som sa to rýchlo vybaviť. Je ohňostroj. Kde sú? Vy ste ich už zabili. Oni zmizeli sami. Aha. Tam tady Už je jedem. hotovo. Otvorené. Kde? Pane průvodce, můžu se zeptat? No, to som. Je pravda, že se strom baobab taky používá k tomu, aby si v něm domorodci udělali dům? Tak keď je vyschnutý, tak áno, môžu, lebo sú veľké, veľmi veľké. A nemůže se stát, že ten strom třeba spadne? Čo? A nemůže se stát, že by třeba mohli umřít, že by ten strom s nima spadnul? Možno, ale nepočujete dobre, počkajte. Musím aj s tým, musí trošku prestať ohňostroj. A nemůže se třeba stát, že přijdou nějaký naši čeští obyvatelé a ten strom pokácejí. Tak stáva sa. Akože oni sa kácajú, ale zasa není ich až tak veľa príbeh. Ešte nejaké občas, počkajte, ešte pri niečo prídem. Pre každého chlieb, pre každého. Kantare! Chudák Tom! Dajte si chleba. Je došiel chleba, tak to urobím takto. Jsi sušenky? Ukradl všichni. Dej mi taky. Jo. Hej. To jste pekl vy sám? Áno, Právě řekl, že vy jste... stakrovníka.
Já bych řekl, že vy jste budoucí Minecraftu král. Pan Dusí. Je to král. Jo, Nileny letí se svou lopou. Ďakujem za chorostu. Wow. Ohňostroj. Co to je? Hlubok, je? Števo, to je hezké jméno. Jak ty jo? Ne, A tím se chci s vámi rozloučit, doufám, že se vám video líbilo. A zase u dalšího videa se uvidíme. Zdar! Promise that you'll catch me.